Diese Extremisten. Kriegstreiber. Verbrecher. Ein Diktator. Der Schurken, auch Feinde der Menschenrechte. Je stranický snem, toto nie je zasadnutie vlády, tak už prestaňte byť taký vážny. Veď sme vyhrali voľby, pre Boha. Poďme trošku oslavovať to naše víťazstvo. Ľudia jednoducho vo voľbách odmietli médiami, mimovládnymi organizáciami a žiaľ aj zahraničím na silu pretláčaný menšinový koncept progresivity, rodovej ideológie, voľného trhu a smrteľného nepriateľstva proti každému, kto má na niečo iný názor, ako sa patrí. Ak mal niekto iný názor na očkovanie proti covidu, bol nebezpečný pre spoločnosť. Média otvorene písali, veď si to pamätáte, ja teraz citujem, že každý nezaočkovaný by mal kvíliť od bolesti ako prasa. Ba treba aj použiť silu, ak niekto odmieta politiku ihly. A dnes sa ukazuje, že náš slobodný pohľad na očkovanie a opatrenia vlády v boji proti covidu, hrubo porušujúce ľudské práva, bol správny a opodstatnený. Jedna štúdia za druhou potvrdzujú škandalózne dôsledky masívneho očkovania nepreskúšanými experimentálnymi vakcínami. Áno, potvrdzujem, ako predseda strany a potvrdzujem to aj ako predseda vlády, že podporím úsilie niektorých politikov novej vládnej koalície politicky zhodnotiť, čo to tu vláda v rokoch 2020 až 2021 vystrájala a pozrieť sa aj na finančnú stránku plošných, často úplne nezmyselných nákupov zdravotníckych pomôcok a vakcín. Rovnako veľmi jasne prehlasujem, že Smer Slovenská sociálna demokracia nebude podporovať posilnenie právomocí Svetovej zdravotníckej organizácie na úkor suverénnych štátov pri riadení boja proti pandémiám. Poviem to, že takýto nezmysel mohli vymyslieť len nenažraté farmaceutické firmy, ktoré začali vnímať odpor niektorých vlád proti povinnej vakcinácii. Podľa Ústavy Slovenskej republiky sa na platnosť takýchto medzinárodných dohôd v prospech Svetovej zdravotníckej organizácie vyžaduje súhlas Národnej rady Slovenskej republiky. A ja neverím, že suverénne slovenské politické strany takýto súhlas vyslovia. Smer a jeho poslanci určite nie. Ak otvorene poviete, že treba radšej roky rokovať o miery, ako roky nechať Slovanov navzájom sa zabíjať s jediným cieľom oslabovať Rusko, ak toto hovoríme, a naozaj to doteraz nefunguje, tak ste automaticky označovaní za agenta Kremľa. Ak otvorene poviete, že veľká časť finančnej a vojenskej pomoci končí v rozsiahlej korupcii na Ukrajine, možno v najväčšej korupcii na svete, tak vás označia za politicky nekorektného, aj keď máte pravdu a vaši oponenti vedia, že hovoríte absolútnu pravdu. Pozastavenie členstva Smeru v strane európskych socialistov je len trestom za našu suverenitu a odvahu stáť si za vlastným názorom. A hovorím to nahlas pred celým Slovenskom a pred celým svetom. Smer nie je plechový kohút na streche, ktorý sa otáča ako fúka vietor a nikdy taký ani nebude. Trvajme na tom, že pri predstavení akejkoľvek sankcie bez ohľadu na to, proti komu je určená, budeme žiadať jej analýzu dopadov na Európsku úniu a Slovensko. Inak sankcie strácajú zmysel, ak nás poškodzujú, pretože to sa stalo tradíciou. Vymyslí sa sankcia a tá poškodí nás alebo Európsku úniu a nepoškodzuje druhú stranu. Máme tu skupinu médií, ktoré sú z nás, zo Smeru Slovenská sociálna demokracia, doslova zúfalé. Médií, ktoré vždy bez politickej zodpovednosti chceli robiť politiku a chceli riadiť štát. Ak si myslia, že budú otvorene klamať, vyzývať na nepriateľstvo proti politickým stranám novej vládnej koalície a zatajovať informácie o práci novej vlády a že my sa na nich budeme len tak mlčky pozerať, sú na veľkom omyle. Hovorím teraz len za Smer
a hovorím teraz len za úrad vlády. Tu si nastavíme nové podmienky spolužitia médií s vládou a môžu vyplakávať, koľko len chcú. Ja súhlasím, že profesionálne médiá majú nezastupiteľné miesto v demokratickej spoločnosti. Ale nezamieňajme si práva médií s tým, že sa pokúšajú nahrádzať činnosť politických strán, že sa pokúšajú riadiť štát, že ich práva vylučujú ich akékoľvek povinnosti. Je nadovšetko zrejmé a máme na svoje tvrdenie stovky dôkazov, že časť slovenských médií hrubo zneužíva svoj monopol na šírenie informácií, že sa neplnia zákonné povinnosti, základné zákonné povinnosti všestranne a pravdivo informovať verejnosť. Veď keď niekto tvrdí, že všestranne a pravdivo informuje verejnosť, tak ostatní sa chytajú za brucho od smiechu. Za správny považujem aj úmysel vlády urobiť jasnú deliacu čiaru medzi mimovládnymi organizáciami, robiacimi čistú politiku a útočiacimi na novú vládu a mimovládnymi organizáciami, ktoré sa angažujú vo verejnoprospešnej činnosti, v sociálnej práci, charite, pri ochrane prírody a podobne. Tejto druhej skupine mimovládnych organizácií musí byť vláda pripravená finančne pomôcť, ak z dôvodu naplnenia iného pre štát dôležitého cieľa prídu o časť svojich príjmov. Vo všeobecnosti musí však platiť, vážení priatelia, že štát, Slovenskú republiku, musia riadiť orgány verejnej moci a nie vybrané médiá a mimovládky bez akejkoľvek politickej zodpovednosti. Diese Extremisten, Kriegstreiber, Verbrecher, ein Diktator, der Schurken, Feinde der Menschenrechte.